kameru. Dobre. A metre, Jaro, hej? Skús dať metre, prilož. Teraz ukazuje 0. No tu som. No a skús povytiahnuť trošku. Ja som... On je pred rulou. Ale z kotúča, vieš, tedy ti ráta, z kotúča, keď ťaháš. Bo ukazuje nám 0. Dobre, teraz máš? No teraz. Tak vynulujem, hej? No teraz vynul som pri... Pred rulou. No, dobre, no pomaličky, toto je liatina tam hneď dáka, vidím. Kamenina, nie? Kamenina, hej, hej. kameň, to je zdrako. Kamenina. Alebo aj liatiny sa, keď to drsne. Ja viem, to je kamenina. Tu je jedna rulka, že? Joj, voda. Vidíš, čo tam odistil asi. Neodistil, mama pustila vodu. Jaj, že tam hore? Aha, tak je treba povedať, nepúšťa. To som myslel, či je tam, lebo tam bola kaskáda. Nie, vyššie bola trúbka. Aha. Lebo tu po 3 metroch nám nechcelo, No, no tak nám ťažko išlo, ale potom išlo, keď som otočil. no. No a mne to aj drží. No? Drží, len ešte ako prejsť. Trošku otočiť. No ja... Dobre, poď, dobre si. Už je dobre. Ja len som povedal, že mi drží. Hej. 4 metre. Smednúka. 5 metrov. 6. Vyzerá nič, iba tam ten... Teraz stupni zase, máš tam kaskádu. Dobre? Dobre. Pretože sám musíš byť. Čo vyzerá všetko? 10 metrov smednúka. Tu je, hľadte. Poďte ešte. Vidíte? Pomaly, ešte, poď. Nejaký tento, stoj. Tam máš nejakú lištu, vidíš? Je tam niečo spadnuté, no. Toto bolo dobré riešenie, že sa to kamerou pozrelo, lebo to je potvora. Ono to preteká, tá voda čistá. Donesla si mi? Díky. Vidíš, vrchom ti preteká voda a tuto sa... Mám hore v počítači, lebo som niečo vytlačiť, ne? Treba nám ho teraz, či ako? Ktoré? Ten kľúč. Nie. Nie. Ja už to na môj dávam. Dobre. Potom, jak slečna nám to nahrá, hej? Otcovi teda. Hej? No Jaro, buchni do toho ešte, poď. Kurva, tak tam sa to drží, že? Vyše 11 metrov. No, tu je voda, že? Nie, to je ten bordel, a voda. Nie, to je za to prihradou. Poď ešte, Jaro. Pomaly, zastavte. Už nepustí. Toto je čo? No to je ten bordel, čo stojí teraz, vidíš? Mami, kto púšťa vodu? Ja aj to on pustil teraz, že? No, čo prerazil. Mne sa zdá, Asi som prerazil ja. Hej. Tam je bordel. No nič, ja by som tam dal tú našu tlakovú. Dáme čistiacu hlavicu a Poď sa pozrieť. ono ju ťahá. Poď tu. Vošiska. No, ja krámy neviem. Trošku ešte vyťahni, prosím. Trošku povyťahnite, šefe. Čo? Toto je bordel? No. Počkajte, skúsim. Ježiš. No, teraz... Ešte malinko? Ešte stojí to bordeli. Ešte vyťahnite. Ešte. Tu je taký, ešte poďme, to bolo ešte. No, vidíš, ľudia majú všetko. Mami, toto. ešte poďte. No. To celé v prášku. Bordel. To sú tie hrudy, čo som rozbil. To je nejaký plast, alebo ale niečo. toto je To zaprešnuté. v prášku, to... Nie, plás vyzerá lišta. Lišta? To môže byť aj z tých voňačiek niečo, alebo z toho. Je tu. A zväčšuje to? Ešte trošku, Jaro, daj dnu teraz. Dovnútra trochu. No da ja dávam voňavky, možno, že spadla, ja neručím. Tak môže aj dať čo iné, no. Kedy aj paličky koľko tam duší, bolo? alebo... Koľko bolo 11 Ťažko metrov? povedať. A tu také rúle palička duši sa No to bude spojniť sa zapre a nabalí sa to už potom vlak. Moc? Ja si... Dáte? Antušečka mi No vravela... pozri sa. Toto? Toto tu vidíš? Trošku ešte k sebe daj. Ešte trošku ku nám. Antušečka mi vravela, že oni vyťahli. Hľa, teraz to vidno. Bieleho. Polovica rúly. Kokotín. A ty si prešiel už aj za tým, hej? Za to. Bol za tým, hej, ono... Ale tu je... Toto všetko je? Nie, to je rúla, ale tu je otvor a tu máš polovicu upchaté. Ja potiahni tú onú hadicu, nech to vidíme, viete. Bolo krajšie. Veď ja nevidím, ako mám poťahnuť. Dovnútra asi. Vidíš, mami, teraz? Ešte potiahni a daj na Vidíš tu, čo si pije zo spodu, vidíš? A to tam tie voňavky zrobili, tak som v živote nedám. Dobre. No, tuto máte takúto rúru, taká... Pekná, A vidíš. to môže byť aj tam, hneď blízko. Dobre, Jaro, nemusíš ísť von, teraz
Ty máš pravdu, že tam je. Ja už vravím, že to je čisté, že aby to nehal. Dobre Vložky sme ho je... zavolali. Hej, dobre sa to, lebo to sa môžeme len domnievať, no, tá kamera je naozaj, že Hej. dobrá vec. Tak to... Je to dobré. Tu máte, pani metre, stade to je to vyše 11 metrov, ale počkaj, no, ty zase ideš moc. Nekričíme mu, no. Ale je to nenaradí. No, lebo ťa ani kričíme, ale ostan tam, kde si. A si nespadlo aj tá je. Potiahnite ku sebe. Vieš, kde? Dosť? Mami, teraz to pekne vidno, pozri sa. No, tu je taká kaskáda. Tu má zlatý prsteň, aký si briliant. Ale nie sa smieje. Nič, len prejsť našou tlakovou za Hej? a pekne ono to čistí potom. Ťaha spácky. Ten prúd vody. Počujte, a tu ja musíme ísť tam odtiaľ, že? Nie, tu poďme. Môžeme, že? Áno. To je lepšie, ak niekto vypadne von. Viete, čo som myslel, že by som ja išiel z jednej strany a vy z druhej? Nie, to je koľko, to je 11 metrov, to ukazuje, či koľko, To je 11 metrov, to je odsvetovačný. to je kde si tuto len za domom hneď. Vnútri, no. Vnútri, pod chalupou. No jak ja to... No to je, viete kde? No, čo si hodili? Do uličky, aj do uličky. Vyťahnuť? Nie choď, tak za hodinku skôr nie, lebo mi prišli zamestova chlapi prebíhať po trubie, čo sa mi ukalo, vieš? Oni mi to prebijú a ja ti budem volať, hej? Musím tu byť pri nich. Vrčil teraz na obed jedne. Dobre, tak poď mi Jožovi. Dobre. Tak poď, jak si už v ceste. Hej, ahoj. Prosím? To nič, to je čisté. Viem, ale či sa dá je, nezostalo začo. Nie, to je samostatná vetva, to je druhá vetva, tá. Tu to vidno, jo. Priečka. Čo? Doska? Čo si previli ste to? A kde? Nie, tu kamerou, vieš, pozerám. Tie hrče také nalamané všetko. Štuchol do toho, trochu vody vytieklo. A nie je to prebiť, že? Veď to sme len kameru pozerali. Frezou musí, hej? V 11 metrov je to. Hej. Jo, pôjdeš naložiť jedného rybovho švagra za pol hodiny na družstvo. Dobre, že ty ich volal, Miro, že? Čak dobre, no. Dobre, no. To sa nám ešte nestalo. Chcete tam? Že sa nič nestalo, tak mi povedal. Chlapi, a frezu máte nejakú, že? Nie, to je plak. Myslíte, že to tým plakom rozbije? Hej. Hej. To môže byť aj z prepadu, môže byť. Nafta, chcete tam zospolu to Tu na mokré? hranice. Je nafta? Riadnite si. Už mám nervy z toho, som ráno bol to serisáka, aby som zajtra prišiel. Aby som zajtra prišli. No dobre, ideme a ťahať hadicu. Tak ideme odtiaľ.